Hádam si vážne nemyslíte, že by som si mal pýtať jej dovolenie. Naozaj by ste nemali? Nanovo prerozprávaná Aeschylova Orestea v amerických reáliách na začiatku minulého storočia. Postavy ovláda genetická, biologická predurčenosť, ktorá je silnejšia ako osud vo svete, kde bohov nie. Ako ktorúkoľvek ženu vo svojom živote. Je to pravda, kapitán? Áno, ale to bolo predtým, ako som poznal vás. Ženy sú žiarlivé na lode. Vedia, že u chlapov vždy prehrávajú jednak trom. Nie vždy. Pamätám sa, ako ste obdivovali nahé domorodky. Áno, lebo našli tajomstvo šťastia. Lebo nikdy nepoznali, že láska môže byť aj hriechom. Správne?